Ahojte, dobré ráno, dobrý deň a dobrý večer. Sljedeća lekcija koju sam spremila za vas zapravo i nije lekcija. Ona predstavlja svojevrsno vežbanje, odnosno cvičenja. Prethodni video koji ste vidjeli sadržao je u sebi neke osnovne reči i rekli smo da su to možda osnovne reči koje bi svako dete usvojilo dok savladava, uči, sluša svoj maternji jezik. Sada smo iz tog vokabulara, nadam se da ste poslušali lekciju, imate na raspolaganju 1 mesec, izvukli te reči i stavili u kontekst. Naš zadatak je da vežbamo čitanje i da beležimo nove reči koje ćemo ovom prilikom usvojiti. Ideja za one koji nisu bili na času jeste da sami pročitaju, a onda da čuju kako ja čitam. Ili pak, ako izaberu da prvo poslušaju kako ja čitam, pa onda da sami pročitaju. Naravno, kao i uvek, video možete zaustaviti svaki put kad vam nešto nije jasno, da vratite i da čujete još jednom. A za one koji su bili na času, ovo je samo obnavljanje. Ideme na to! Jedlo je neoddeliteľnou súčasťou našich životov a zabezpečuje nám potrebnú energiu a živiny. Počas dňa máme rôzne jedlá, ako sú raňajky, ktoré nám poskytujú energiu na začiatok dňa. Raňajky môžu obsahovať cereálie, vajcia, chlieb s maslom alebo džemom a ovocie ako jablká, banány alebo hrušky. Na obedy si často pripravujeme teplé jedlá, ktoré sú zvyčajne kombináciou mäsa, ako je kuracie, bravčové alebo hovädzie mäso s prílohou, ako sú zemiaky, rýža alebo cestoviny a zeleninou, ako je mrkva a paradajka. Večera môže byť ľahšia, ale stále vyvážená s dôrazom na ovocie a zeleninu. Okrem toho, počas dňa sa hydratujeme rôznymi nápojmi, ako je voda, mlieko alebo džús, ktoré nám udržiavajú hydratáciu a prispievajú k našej celkovej životnej pohode. Čas je nepretržito plynúci aspekt našich životov, rozdelený na rôzne úseky. Deň je základnou jednotkou času, rozdelený na rôzne fázy, ako je ráno, keď sa prebúdzame a začíname nový deň. A večer, keď sa pripravujeme na odpočinok. Noc je obdobie ticha a odpočinku, keď sa pripravujeme na spánok. Týždeň pozostáva z dní, ktoré nás sprevádzajú v našich každodenných aktivitách a povinnostiach. Mesiac je jednotka merania času, ktorá sa skladá z týždňov a znamená cyklus meniacich sa fáz mesiaca. Rok je obdobie, ktoré sa skladá z mesiacov a predstavuje úsek času od jedných Vianoc k ďalším. Ročné obdobia ako leto, jeseň, zima a jar prinášajú rôzne zmeny v počasí a prírode. Sviatky, ako sú narodeniny a Vianoce, sú špeciálne príležitosti, kedy oslavujeme s našimi blízkymi a venujeme sa radosti a spoločnosti. Týždeň je časové obdobie, ktoré sa skladá zo 7 dní. Začína sa pondelkom, kedy sa väčšina ľudí vracia do práce alebo školy a začína nový pracovný týždeň. Utorok je ďalší deň v týždni, keď sa zvyčajne venujeme práci a plníme svoje povinnosti. Streda je stredný deň týždňa. Označuje polovicu cesty k víkendu a často sa stáva bodom oddychu alebo stretávania s priateľmi. Štvrtok je predposledný pracovný deň v týždni a väčšinou sa začínajú plánovať víkendové aktivity. Piatok je obvykle najvýraznejší deň v týždni, pretože značí koniec pracovnej časti týždňa a začína víkend. Sobotu a nedeľu
Väčšina ľudí venuje oddychu, relaxácii alebo stretávaniu sa s rodinou a priateľmi. Tieto 2 dni sú známe ako víkend a predstavujú čas na nabretie sily a načerpanie energie pred začiatkom nového týždňa. Kalendárny rok sa skladá z 12 mesiacov. Január je prvý mesiac v roku, ktorý nás vítá novými začiatkami a často je sprevádzaný oslavami nového roka. Február je kratší mesiac, ktorý nám prináša zimu vo svojej plnej sile a často sa spája s oslavami karneválu. Marec je mesiac, kedy sa začína prebúdzať príroda po zime a prichádza jarná rovnodennosť. Apríl prináša jar a často aj dažďové dni, ale je to aj čas, keď sa začína kvitnúť. Maj je mesiac, keď sa príroda rozkvitá v celej svojej kráse. Jún je prvý letný mesiac, kedy teploty stúpajú a dni sú dlhé a slnečné. Júl a august sú oba mesiace leta, obdobie dovoleniek, kedy sa väčšina ľudí vyberá na dovolenky. September je mesiac, kedy sa začína návrat do školy a práce po letných prázdninách. Október prináša zmenu farebnosti listia a nástup jesene. November je mesiac, keď sa počasie stáva chladnejším a dni sa skracujú. December je posledný mesiac v roku, ktorý sa spája s Vianocami a končí starý rok. Farby sú všade okolo nás a pridávajú život nášmu svetu. Červená je farba lásky a vášne, modrá symbolizuje pokoj a pohodu a žltá je farba slnka a radosti. Zelená je farba prírody a života, fialová vyjadruje eleganciu a dôstojnosť a oranžová prináša pocit tepla a energie. Ružová je farba nežnosti, hnedá je spojená s prírodou a pôvabom zeme a čierna symbolizuje tajomstvo a eleganciu. Biela je farba čistoty a nevinnosti a šedá je farba neutralizácie a rovnováhy. Povolania sú rôznorodé a ponúkajú mnoho možností pre ľudí, aby si našli prácu, ktorá ich naplňa a baví. Lekár je osoba, ktorá pomáha iným ľuďom udržiavať ich zdravia, liečiť ich choroby. Učiteľ je zodpovedný za vzdelávanie mladých ľudí a formovanie ich budúcnosti. Kuchár je odborník na prípravu chutných jedál a zabezpečuje, aby sme sa v našich jedlách cítili dobre. Záhradník sa stará o rastliny a záhrady, aby boli krásne a zdravé. Policajt a hasič sú ochrancami verejného poriadku a bezpečnosti, ktorí nás chránia pred nebezpečenstvom. Inžinier je osoba, ktorá navrhuje a staví rôzne štruktúry a systémy, aby nám pomohla žiť lepší život. Umelci ako maliari, herci a hudobníci vyjadrujú svoju kreativitu a vášeň prostredníctvom umenia a kultúry. Športovci ako futbalisti, basketbalisti a plavci sú zástupcami svojich tímov a reprezentujú ich na športových podujatiach a súťažiach. Pomocné slova a frázy sú dôležité pre každodennú komunikáciu a slúžia na vyjadrenie rôznych situácií. Keď súhlasíme s niečím, používame slovo áno. Naopak, keď nesúhlasíme, používame slovo nie. Keď potrebujeme niečo, často používame slovo prosím. A keď nám niekto niečo urobí, používame slovo ďakujem ako prejav vďaky. Ak niečo zle urobíme, môžeme použiť slovo prepáčte ako ospravedlnenie. Keď sa niekto pýta, ako sa máme, môžeme odpovedať slovom dobre. Alebo sa môžeme pýtať, ako sa má druhá osoba.
Pri rozlúčke sa môžeme pozdraviť slovom zdravím a pri odchode použiť slovo dovidenia. Dovidenia. Vedeli ste, že na vytvorenie gombíka je potrebné také rovnaké množstvo energie ako na vytvorenie hradu? A že jedným malým pohybom prsta podporíte rast tohto kanálu? Stlačte subscribe. A ďakujeme, že s nami vytvárate nové synaptické cesty. Pokračujte.